Pred pol rokom som mal možnosť sa dočítať v jednom talianskom denníku, že začal proces blahorečenia jednoho mladého chlapca. Volal sa Carlo Acutis a tento Carlo počas strednej školy mal neskutočný taký dar. Dar byť za počítačom, dar kamerovať, dar jednoducho sa hovorí, že ak raz bude vyhlásený za blahoslaveného, tak bude blahoslavený internetu, pretože dokázal svoj život a to, čo ho napĺňalo, robí ho takým šťastným, prežívať s Pánom. A jedna z jeho rád, ktorú on dával mladým a nechal ako svedectvo, je práve to, že on každý deň sa 10 minút zastavil v chráme. V chráme, aby ostal v tichosti a adoroval Pána Ježiša, aby prehlboval ten svoj vzťah. Eucharistia je moja autostrada, povedal, do Nebeského kráľovstva. V dnešnom svete je častokrát málo času na to, aby sme dokázali možno prichádzať s Pánom Ježišom. A všetci máme výhovorku, nie je času, ja nemám čas ísť do kostola na nejakú adoráciu, ktorá býva štvrtky častokrát. Hej. A preto to odporúčanie, čo by som akože tak dal nejak ľuďom, je práve tak, že nájsť si naozaj len chvíľečku. Že v meste každom sa nachádza nie jeden kostol. A môže, že ísť, zastaviť sa, naozaj len na chvíľečku. Len povedať Pánu Ježišovi, ahoj, lebo ťa mám rád. Hej. Aj keď vidíš, že mám toho veľa, už znamená začať postupne ísť k tej adorácii. Začať porehobovať ten jednoducho vzťah. Hej, že zastaviť sa, nachádzať si ten čas. Môže, že to za 7 dní v týždni dokážeš spraviť dvakrát. Úžasne, úspech, hej. A ono to začne, lebo to je ten proces, ktorý začne v tebe Ježiš. Že jednoducho on to v tebe prebudí, že nestačí mi 5 minút, lebo chcem viac. Tak ako je to s internetom. Častokrát ideme za internet a povieme si, že 5 minút tam strávim, ale myslím si, že každý vieme, že z 5 minút sa stane pol hodina. Tak toto robí aj Ježiš. Daj mu 5 minút a on ťa premení a bude tam za chvíľku 30 a niekedy hodinu. A nebudeš vedieť ako, lebo to ide, to je vlna, to ide samo.